Dobrý deň pri sledovaní diskusnej relácie medzi nami dnes na športovú tému. Medzi zaujímavých ľudí z Hlohovca, ktorí svojím prístupom vedeli aktivizovať aj iných ľudí, patrí Martin Bala, organizátor rôznych športových podujatí, tréner, rozhodca, aktívny bežec, a ten je dnes hosťom v našom štúdiu. Vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Ja by som sa hneď na úvod pozrela do vašej úplne minulosti, teda na začiatok, kedy ste sa začali športu venovať, konkrétne asi teda behu, že? Áno, ja som od malička, by som povedal, že sa zaujímal hlavne o beh, lebo u nás na našej dedinke futbal nebol tedy ešte, tedy sme mali na handernačku a behať sme mohli, pretože moji rodičia boli ako rolníci a chodili sme pomerne ďaleko na poli a my sme sa tam snažili čím skôr sa dostať, tak sme behávali. Potom som sa dostal do Nitry, do gymnázia, a tam sa na tých školských, medzitriedných a medziškolských súťažiach tak ma stávali ako vytrvalca skoro. Taký šprinterisko som až nebol, ale pretože som behával ďaleko hore dolu, tak som sa skôr venoval vytrvalostným behom. No a tam už to vtedy niekto podchytil? Lebo čo to boli nejakí učitelia telesnej výchovy? Tak najprv sme boli takí samorasty. A potom už keď sme prišli do gymnázia, už tak tam boli učitelia telesnej výchovy, ktorí si nás všimli. A tak sme postupne sme sa dostali z toho gymnázia až skoro do dospelosti, ale tak sme pretekávali len za školy, ako Nitre bola obchodná akadémia, gymnázium, tak to boli také dva, by som povedal, bratovražedné boje niekedy v úvodzovkách. No už tak sme začínali, no a potom už keď sme sa dali na takú životnú púť, na učiteľskú dráhu a dostali sme sa medzi žiakov, a pretože som bol mladý, tak povedal, ty budeš učiť telocvik. No tak som to do toho pustil, potom som ten telocvik začal aj študovať, už popri zamestnaní. No a tam som musel plniť limity, no a už tak som sa tomu behu venoval viacej. Takže vašim povolaním bolo učiteľstvo a konkrétne teda aj učiteľstvo telesnej výchovy. Áno, áno, ja som vyrastal, po tej bežeckej stránke na Franconi, ale tako len takých letných sústredenia, ale cez pracovnú dobu normálne som sa musel zapájať do takého všedného života. A tak som sa snažil zobrať za sebou deti. Kam som išiel, tam som braval deti, aby so mnou bežkali. Ja som s nimi súťali. Ja, keď sme nemali treba zo skokov, ja som mu vykopal. Spravili som mu. Doviezli sme si piesok, boli sme sami na piesok. My sme sa postarali, aby to tam bolo. Za to ja, bohužiaľ, sa dneska čudujem, že niektorí moji kolegovia, to by som vám nemal hovoriť, že nemajú doskočisko na škole. Ako môžu bez toho žiť? To je taká veľmi jednoduchá vec. Vykopať si jamu aj svoje pomocne a nájsť nejakého dobrodinca, čo ten piesok daruje a skákať sa dá. Len treba chcieť. Chlapci a dievčatá, moji kolegovia, pozbudzujem vás. Ak budete mať trošku záujem a chuť, dokážete to. Ono, voľa kedy bol taký entuziasmus, robilo sa to v podstate všetko zadarmo. Asi, predpokladám, nikto vám nezaplatil za to, že ste s deťmi išli športovať a že ste, povedzme, organizovali nejaké športové hry? Nie, to sme dostali uznanie od tých detí samotných a od rodičov. A čo nás ako teraz máme odmenu za to, že tí moji žiaci bývali, ktorí majú 70 rokov alebo ešte viac, podľa ktorí stále sa mi hlásia, stále s nimi mám kontakt, ktorí tú atletiku robili, a sú to moji blízki priatelia. Aj mladí, aj starší, aj strední. Ja som pozerala na internet. Hlohovské športové hry, mierovacká hodinovka, jarný beh oslobodenia, súťaže všestrannosti, odznak zdatnosti, súťaž o pohár Československého rozhlasu, Spartakiáda. A to je len málo podujatí, výpočet podujatí, ktoré máte vlastne za sebou. A nie len tým, že ste sa možno ich zúčastnili, ale aj ste ich sám organizovali, alebo ste na nich rozhodovali. Áno, museli sme ich organizovať. A keď bol ten pohár Československého rozhlasu, tak sme to robili ako miestne preteky, potom sme sa dostali na krajské a mali sme raz šťastie, sme sa dostali do Jablonca nad Nisou a naši šiestáci, ktorí z druhej základnej školy, čo je teraz na Koperníkovej ulici, sme boli prví ako mestská škola celej Československej republiky, mali najlepšie výsledky.
tak to nás tak pozbudilo. Mali sme, som povedal, veľkú základňu, lebo teraz tá druhá základná škola na Koperníkovej ulici tedy mala viac ako 1000 žiakov. No teraz má tá škola možno 200, a tedy tí rodičia boli nejakí usilovnejší, mali viacej detí a deti boli, by som povedal, ochotnejšie, pretekali sme, súťažili sme a dostali sme sa, alebo na by som povedal, zlatý oznak zdatnosti do Brna. Alebo sme sa dostali, povedzme, na Juliusa Fučíka do Prahy. Tak ja som s tými mojimi žiakmi, s takými, by som povedal, že skoro vidieckými žiakmi, pochodil kus z našej slovenskej, českej a slovenskej republiky a už od malička sme sa tomuto venovali len za to, že nás ten šport bavil, hlavne tá atletika. No, vy keď ste učili telesnú výchovu, tak tam museli byť asi splnené nejaké limity, tak ako si to teda všetci pamätáme. Ale približte, čo sa tam všetko muselo započítavať, z čoho sa plnili limity? No, my sme tedy brali od učebné osnovy ako si doslova. Ja čo teraz pozorujem, lebo ja stále ako starý pán, ešte stále sledujem školy a mám takých vnúkov, pravnúkov, na ktorých si to porovnávam. My sme museli tedy brať, či to bola gymnastika. Veľkú časť v zimnom období sme venovali gymnastike. Potom sme sa venovali atletike, ale venovali sme sa aj loptovým hrám. Aby sme splnili všetky, by som povedal, teda predpísané učebné osnovy z každého druhu športu. Ale najviac sme sa venovali práve len atletike. A ten, kto vedel behať, ten dokázal potom aj s loptou skore narábať. Bol dobrý futbalista, bol dobrý hádzanár. A takto, že sme tej hovorili, že je to kráľovna športu. Áno, bolo to kráľovna športu. Hovorí sa, že všetko so všetkým súvisí, aby bolo zapojené svalstvo celého tela. Preto je dôležité tá všestrannosť u detí. A ja mám fakt pocit, že dnešné deti maličké nevedia naozaj chytiť loptu, odraziť loptu, hodiť loptu, kopnúť do lopty. Nevedia utekať, nevedia behať. A vy hovoríte takisto, že kto vedel behať? Čo to teda znamená, aby ten človek alebo malý žiačik vedel behať? Ja hovorím, že ak je mladý človek bez pohybu, to je ako keby ryba bola na suchu. On potrebuje ten pohyb, ten prirodzený pohyb a ten ho mnohokrát neučíme. A možná, že zanedbávame ako takzvanú bývalú atletickú abecedu, aby ovládali základy gymnastiky. Ja som bol po jednej stránke trošku zlý, že som dával žiakom limity, že som si povedal, si zdravý, tak na jednotku musí zabehnúť 60-ku za toľko, na dvojku za toľko. Ja som si to, by som povedal, tak robil, že aby sa tí žiaci snažili. A čím viacej bolo tých, by som povedal, snažil to, tak tým tučnejším trošku som prižmúril oku, on za to nemohol. Ale to bol štihlý a mal na to, tak ten musel, lebo vedel, že dostane dobrú známku, že bude odmenený tým, že pôjdem treba s ním vlade na preteky, že vlade čo uvidí, že bude taký, by som povedal, trocha uznávaný aj medzi tými svojimi rovesníkmi. Tak toto bol taký náš cieľ. Pamätám si, že dievčatá nechceli napríklad šplhať, pretože im to išlo veľmi ťažko. Chlapci boli možno v tomto obratnejší. Neviem, možno, že nevedeli hádzať granátom dievčatá, pretože im to do takej vzdialenosti nešlo. Pamätáte si na toto, že by možno boli niektoré tie disciplíny obľúbenejšie a niektoré, že vyslovene nešli žiakom? No určite, napríklad, keď sme mali treba takú gymnastiky a hrazda bola tvrdá, ťažká, výmyk predom naučiť. A čo ja im všelijaké iné také, by som povedal, silové cviky, to dievčatka nešlo, ale napríklad sme užívali hrazdu, užívali sme lavičku na široko, na úzko, učili sme ich šplhať, aby mal určitú takú, by som povedal, motiváciu. Na jednotku musíš potálko za takýto a takýto čas, na dvojku to a to. A oni mali taký impuls, taký, by som povedal, takú métu pred sebou, čo chceli dosiahnuť. No a potom sme ich aj patrične, podľa možnosti maličkosťami odmeňovali. Tak takýto, by som povedal, takýto trik sme na nich hľadali, aby sme ich získali. Pozorovali ste, že nejaké rekordy sa plnili, že sa povedzme o stotinku nejakú podarilo v nejakom behu získať lepší čas aj vďaka vám? No my sme mali na škole
velikánsku tabuľu, kde sme mali tabuľu rekordov a tu sme mali pre mladších žiakov, starších žiakov a potom čo sme mali akože už čo bol deviatáci, tak také tri kategórie. A to bola čest toho každého chlapca alebo dievčatka, keď tam bol na tej tabuli. To bola ako tabuľa, taká tabuľa ctí. No a dokiaľ som ešte bol na druhej základnej škole, na Koperníkovej ulici, tam tá sále bolo, no už to tam nie je. Lebo na to treba, aby človek mal k tomu vzťah, aby ten človek, povedzme, aj získaval deti, aj potom si ich, ako by si to oni všimli, že on je na tej tabuli. A keď sa to zlepšilo, zasa to muselo vymieňať. Takto sme sa snažili teda tie výkony zlepšovať. Vedeli ste aj zo svojich skúseností asi niečo poradiť svojim zverencom? Máte nejaké úspešné deti, ktoré dosiahli počas svojho súťaženia nejaké väčšie úspechy? Tak, teď to bolo zaujímavé, napríklad, že jedna ulica Bernoláková, čo je blízko Slovákov farmy, tam bývalo veľa, by som také elity v uvozovkách povedal, inžinierov, ktorí boli ako chemickí inžinieri a mali veľmi šikovné deti. Odtiaľ som mal toľko šikovných detí, lebo podporovali ich rodičia. Ale aj také deti nenápadné. Dokonca sa mi podarilo nahovoriť aj, prepáčenia, poviem, že cigánka, ale teda oni povedali, že Rómka. A že chodila a začala chodiť na tréning. Ale potom so sebou vozievala maličkých takých svojich súrodencov a sa s ňou nedalo, nebola vytrvalá. Ale snažili sme sa, aby aj na tom tréningu tie deti cítili, že ja musím byť lepšie ako ten alebo onen. A vedeli, že nás čaká súťaž a že na tú súťaž sa musíme pripraviť. Potom, keď už tie detská trocha sa to povyrásli, mali sme školské športové stredisko atletiky. A odtiaľ sme chodievali do Trnavy, do Nitry, do Trenčína, do Nového mesta nad Váhom, do Nových Zámkov. Neskôr do Banskej Bystrice sme sa mutávali a pre tie deti to bol taký ťahák. Ich to lákalo, že pôjdu tam. No a získávali tam, by som povedal, niektoré pekné umiestnenia. Mali sme niekoľko majstrov Slovenska, ako skoku do diaľky, behu na 60 metrov, na 150 metrov, 300 metrov, čo sme tým všetko behávali. A mal som takú, by som povedal, skupinu chlapcov, ktorí dokázali aj futbal hrať, aj házanú, aj dobre behali. Lebo po tej fyzické stránke boli pripravení, boli rýchli. A keď sme si už odbehali svoje, ja som povedal, teraz budete mať odmenu, teraz si zahráte 10 minút futbal. Ale najprv museli niečo odbehať, niečo dosiahnuť a potom si mohli zahrať futbal. Alebo si mohli zahrať házanú, alebo basketbal. Ale prvom rade bola atletika. Hovoríte, že to stále sledujete, že ten šport alebo tú telesnú výchovu na školách, zmenilo sa niečo? Zmenil sa prístup detí k tomu, prístupu o tejto našej spoločnosti. Ja občas vidím, keď sa dívam cez okienko, že ľudia bežkajú po ulici, povedzme, v mladosti si budem behať, nebudem tučný, ale však je to dobré, že bežkajú. Alebo že behávali prednedávno na kolieskových korčuliach. A keď vidím ten pohyb stále, tak ma to vždy ako blaží a vždy ich pozbudzujem, vždy im zakričím, pozbudím. No ale tých detí ubúda. Ja som už ako dôchodca, už som teraz som troška ešte robil na 3. základnej škole, kde je tá nová atletická dráha teraz. A tých detí som mal z počiatku plnú telocvični, potom ich ubúdalo. A ešte čo môžem povedať, deti mali rade mladších ľudí, teda mladších trénerov. I keď som už bol 70, povedal, že najlepší pán učiteľ. Ale som cítil, že keď som bol mladý, tie som s nimi súťažil. Skákal do diaľky, skákal som ja. Skákal do výšky, skákal som ja. Robili sme kotul, robil som to ja. A tak vtedy som akože sám, že ja nechcem spomínať ujka Lenina, ale hovorí, že kto chce zapalovať, sám musí horieť. A že to je svätá pravda, to povedal aj pred Leninom ešte ľudia, ale to je ono. Keď ten učiteľ ukazuje a ten rodič tomu svojmu dieťatku alebo žiakovi, že má záujem, že to robí, tak on ho nasleduje. Takže nestali ste nad nimi s palicou, ale ešte v 70-ke ste s nimi robili kotule. Áno, ja som v 70-ke robil stojky, akoby nič. No už povedzme, že salta som si už nedovolil robiť tak, ale predtým som robil premety, salta, ale to už prešlo. Teraz to človek musí mať vek. Ale ešte v 70-ke sa stojka dá robiť, to tam si človek nemôže ublížiť. No a potom sme sa hrali aj so Spartakiadou, oznak zdatnosti.
tam musel človek, aby ovládal prakticky všetko. Tak sme museli vedieť plávať, museli sme vedieť behať, museli vedieť hádzať, šplhať. Tam bola taká všestranná príprava. Ja to nesvalujem, že tedy sme tu toľko znaku a toľko, aby tedy nás kontrolovala naše nadriadené, že koľko sme splnili. Ale bolo to po jednej stránke dobre, že tie deti sa snažili získať ten oznak. Alebo Spartakiáda. Zabralo nám to čas. Ja viem, niekedy som vrnul, že musím cvičiť, ale som začal ešte v 1955. Už som bol v Prahe na Spartakiáde. A keď nám chýbal žiak, tak som zastupil ako učiteľ. Hoci čo som videl zacvičiť, a kde chýbal, tam som flakoval, či to bolo tam alebo onam. Ja som cvičil pred pánmi prezidentami ako učiteľ v žiackom bielom tielku a červených trenírkach. Takže ja mám na to takéto pekné spomienky. Alebo bol som s chlapci, zbývali sme Praha Bubenež, že bolo tam americké veľvyslanectvo, Američania tam mali velikánsky bazén a mojim chlapcom bolo teplo. A ja hovorím, že súdru učiteľ, že mohli by sme sa ísť dokúpať. Nie, chlapci, to je cudzie územie, tak nemôžete ísť. Ale ja som desík behol dovnútra a deti už boli v bazéne. A už som mal potom telefonát a skoro aj trest, že moji žiaci prebehli ale 3 až 4 do toho amerického bazéna. Ale ostala nám to ako spomienka, ako niečo by som povedal zaujímavé a také, na čo budeme spomínať celý život. Takže ja som sa na tej Spartakiády hovoril, nie, veľmi som, že nám zaberalo čas z atletiky, ale zase sme sa, videli sme Prahu. Ja som s ním cestoval hore, dolu a bol som na všetkých Spartakiády od tých samých prvý až po tú poslednej. A tí moji žiaci, dal som im mapu Prahy, pôjdeme tam a tam a sme sa, aj geografiu sme skúšali. Aj turistiku sme skúšali, aj Prahu sme spoznávali a máme na to pekné spomienky. Vy ste aj vyučovali zemepis? Áno, aj teraz ešte. Ako starý pán, už som bol penzista a išiel som, ešte potom som už zakončil druhé základné školy. Ešte taká zaujímavosť, ja som nastúpil na druhú základnú školu, ktorá v tom čase bola na Kamenke, kde je teraz cirkevka. A to bola druhá základná škola. A tá potom prišla hore a ja som stále bol, až dokiaľ som išiel do penzie, na jednej škole som vydržal. Ale ako starého pána, potom ešte som sa ešte dostal na obchodnú akadémiu a tam som odučil 9 rokov ešte na obchodnej akadémii. A keď som odučil odtiaľ, ešte som 6 rokov odučil už ako starý pán, starý dedulo. Ešte som odučil na tretej základnej škole, keď vládo im chýbal na materskej zemepis, alebo dejepis, alebo telesná výchova. Takže ja som bol väčší učiteľ. Som skončil veľmi, veľmi, veľmi neskoro. Museli ste mať ale aj podporu v rodine, pretože keď hovoríte, že ste takto cestovali aj so žiakmi, tak ste asi často nebývali doma, tak vás museli doma podporovať. Áno, ja môžem ďakovať mojej manželke, že tam mala pochopenie. On mal učiteľka telesnej výchovy tiež. Tak sme na preteky pripravovali žiakov, ona na jednej škole a na druhej potom spoločne v telovýchovnej jednote. Veľmi mi pomáhal syn, dcéra. Ja som sa snažil zapojiť do toho rodinu a som im vďačný, že aj teraz, keď niečo potrebujem, tak mi stále pomáhajú. Lebo ešte stále troška organizujeme a tá ich pomoc sa mi stále zíde. My tu máme pred sebou Michalský beh do kopca. Minulý rok bol 24. ročník 4. októbra. Plánuje sa aj 25? Áno, ak nám to okolnosti dovolia. To býva taký hodový sviatok, ale nemôžeme to robiť presne, keď sú lovské, keď sú lovci chodili, deti nám odišli na kolotoče. To už, že potom sme ich mali menej na preteko, za to už dávame vždy pred hodami, ich dávame skorej trošku. No a sa snažím, aby tam došlo čo najviac detí. I keď, povedzme, tých starších sa už veľmi nechce. Tých malých býva veľa, veľa, veľa. A tých starších už potom menej. Napríklad, čo máme, ten jarný beh. Teraz to voláme, že jarný beh okolo jazierka beháme v Zámodskej zahrade. Tam sme mali raz účasť 750 detí a dospelých. No a teraz ich príde 250. Takýto rozdiel máme, pretože vieme, aká je situácia. Je menej detí a menší záujem. Bohužiaľ. Ale ja hovorím stále, my učitelia, my rodičia, my sa musíme snažiť. Musíme ich nejako získať znova, aby tie naše ihriská boli plné, aby naše telocvične, aby som pohyb detí bolo stále vidieť,
a nie len počítač a nie len tá ich konsultéria, na čo majú sedavá a tak ďalej. Takže to je moje krédo. Lenže bohužiaľ, čo ja, tak sa mi to vždy nedarí, ale snahu mám. Takže môžete veselo pozvať mládež aj dospelých na už 51. ročník. Na 51. ročník jarného, ktorý bude 24. apríla v Zámockej záhrade. V Zámockej záhrade začíname o 14. hodine s tými najmenšími rodičia a deti. Potom idú predškolkári, potom idú prváci, svali druháci. Každá trieda má svoju kategóriu, kde zvlášť devčatka, zvlášť chlapci. Potom prídu až dospeláci, dorastenci a tak ďalej. Takže my sa o to, by som povedal, veľmi, veľmi sa snažíme. Povedzme, tá dúha nám veľmi pomáha. Tí priatelia naši tam sa ujali toho, že to gro tej organizácie, lebo ja keď som dokáž som učil, tak som školu zapájal. Či to bola druhá základná škola, neskôr to bývala. Bola obchodná akadémia mi pomáhala, alebo tretia základná škola. Teraz už keď som doma, tak moja rodina by na to nestačila. Tak spolupracujeme s Dúhou a tá je veľmi aktívna. Aby sme ešte doplnili, Dúha je Centrum voľného času. Áno, Centrum voľného času pre detičky a sú tam veľmi ochotní ľudia. Ja im ďakujem, ja ich chválim a som rád, že existujú. No práve, že ste aj spoluorganizátorom spolu s Centrom voľného času Hlohovských hier mládeže. Čo obnášajú Hlohovské hry? Hlohovské hry sa teraz, tak by som povedal, tak by som veľmi rozšíril. Bola, keď sme tam mali hlavne atletiku, futbal a hádzanú. Ale teraz sa už prijímajú aj iné druhy športu, ako teraz prišiel veľmi domov, florbal, basketbal. Hádzaná ide trocha menej, hoci máme dobrý hádzanársky oddiel Hlohovci, to je naša najvyššia súťaž v našom meste. Ale bohužiaľ aj tých detí aj tam obúda. Chodia občas aj tá sa na nich podívať. A ak tam bola, kedy bývalo v takej prípravke, čo je 20-30 detí, tak teraz ich majú 12-13. A keď ich je veľa, tak ich príde 20. Ale bola, kedy nestačili, by som povedal, s trénermi, čo mali toľko taký veľký záujem. Je aj menej detí, ako som spomínal, že bola keď na druhej základnej škole na Koperníkovej ulici, tam bola keď bola viac ako 1000 detí. A dneska majú 250, 240. A všetky tie školy majú pomerne málo detí. A medzi tými deťmi ani nie sú takí nadšenci. To majú iné možnosti, iné zábavky. Iná mentalita je rodičov, aj učiteľov, aj celej spoločnosti, bohužiaľ. Áno, z toho to asi vyplýva, že celá spoločnosť ako si zabudla na to, že ten pohyb je veľmi dôležitý a už ste to spomínali, že je to o tých počítačoch, mobiloch a podobne, že deti majú o to väčší záujem radšej si sadnúť k obrazovke, než niečo pre seba urobiť. Čo myslíte, čo by pomohlo, ako by ste možno apelovali na tých svojich budúcich kolegov, čo by mali spraviť, aby pritiahli tie deti? No ja hovorím, to je taký osobný príklad. Ak ten pán kolega, pán učiteľ, alebo ten nadšenec a príde, treba prísť medzi deti. Ja takýto starý pán sa ešte motávam. Keď majú byť preteky, tak chodím po všetkých školách, prejdem. Sa chlopka rejiteľní, poprosím, môžem, prosím vás, môžem sa rozprávať s telocvikárom, môžem aj do triedy nakúknuť a keď sa mi podarí, najmä u tých menších, ale viem, že má pani učiteľka tak trocha záujem o ten beh, tak idem a tie detičky trocha, sám osobne ich, by som povedal, požiadam, posmelím a stáva sa, že je to niekedy účinné. Taká osobná agitácia, ale hlavne od učiteľov. Lebo my sa tam už dostaneme menej, my sme tam už cudzí skoro medzi mnohými, ale ten učiteľ s nimi žije. Ten učiteľ je pre nich mnohokrát viac ako ocko, lebo mamina. Takže ja zase napilujem na tých mojich kolegov, ja stále chválim učiteľov. A som im veľmi vďačný, že aby takým osobným príkladom sa viacej troška zaujímali a uvidia, že deti budú zdravšie, budú menej kašľať, nebudú toľko chýbať a budú mať z toho radosť aj učitelia, aj deti, aj rodičia, aj my všetci, keď budeme tú účasť vidieť masovejšiu.
Vy máte aj trénerskú licenciu, alebo ste trénovali len preto, že vás to bavilo? Nie, ja som ako učiteľ som musel, ako učiteľ telesnej výchovy som si musel samozrejme, ale potom akože som si robil, som bola, keď ešte do Trnavy chodil, tam ešte bol pán profesor Hajmaši, to bol môj taký, by som povedal, majster medzi prvými. Potom sme chodili do Bratislavy na vysokú školu, teda tam, kde sa poriadali tie kurzy trenerské a tam sme robili postupne. No a stal som sa potom trénerom atletiky druhej triedy a som začal robiť dosť rozhodovania, až som z toho, by som povedal, najnižšieho stupňa, z toho 4., 3. a 1. stupňa sa stal aj medzinárodný rozhodca. Takže som sa atletike venoval rozhodovaniu, až dokáľ mi to dovolili môj vek, na ktorý až som povedal rozhodovať v Prahe na medzištátnom stretnutí, dokáľ som mal 60 rokov, a potom starších pánov veľmi nechceli, do 65 ešte môžete. A 70 ročí môžete rozhodovať len tak, kde už potrebujú, kde nemajú koho, ale inak by to mali byť mladší ľudia a bohužiaľ je ich málo. Čo všetko obnáša úloha rozhodcu? Nie je to len asi o tom, že chytíte stopky do ruky, pravda? Nie. Ja si myslím takto, že my sa navzájom mnohí poznáme. Ja som bola, kedy poznal veľmi veľa atlétov, lebo som im chodil rozhodovávať. Poznal som trénerov, poznal som ich vedúcich a také priateľské puto, to človeka, by som povedal, ako si ťahá a som rád, keď znova ťa uvidím na tých pretekoch, na tých, na oných. A že to je ako taká veľká rodina potom už. A človek tých ľudí pozbudzuje, s tými ľuďmi sa stretáva. A to je taký, ja to hovorím, to je taký sviatok u nás. Keď sú také veľké preteky, ja hovorím, to sú ako keby to boli hody. Alebo ako keby to bola náboženstvo Veľká noc alebo Vianoce. Ja pokladám, keď je jarný, že to sú ako moje také druhé najvýznamnejšie sviatky. Že takto to si to človek váži. Čiže na tento termín, kedy bol jarný beh, tak to asi sa nemohlo organizovať nič iné. Alebo teda ani v rodine chystať nič iné. Nie, to sme sa všetci pripravovali. No voľa, keď sme to všetko písávali doma, my sme samotní bývali organizátori, napríklad u nás v Lohovci, na štadióne Mier voľa, keď ja to nebol také zarastené a škaredé ako teraz. Keď sme každú zelinku trhávali, zametali, valcovali, polievali. No a mali sme tu treba rozhlasovú súťaž, ktorá tu bola ako celokrajská. A museli sme spraviť ešte jedno doskočisko. Ja som na Mierovackom štadióne svoj pomocné slavci robil. No, mali sme jedno doskočisko, museli sme kopať druhé, lebo boli treba dve doskočiska. Potrebovali sme dve výšky, museli sme si jednu požičať, jednu sme mali. A takto sme, alebo nemali sme prekážky, keď sme robívali preteky. Tak sme si ho dali spraviť na našom družstve. Tedy bol jeden otec, ktorý mal kovovýrobu na starosti a porobil nám prekážky. A my sme ich tu hlavci v tom mohli behať. Bohužiaľ, je to všetko už preč. Máte pravdu, mne tiež veľa ľudí hovorilo, že ako malé deti, že chodievali brigádovať. Či už to boli atletické nejaké doskočiska, alebo teda dráhy, alebo tenisové kurty, že sami si ich vyrábali v podstate a potom za odmenu mohli si ísť na ne prednostne zahrať. Takže to bola taká motivácia, že nemuseli platiť za žiaden kurt alebo za žiadnu dráhu, ale mohli si tam ísť zadarmo zahrať. Dnes neviem, či by sa niečo podobné uskutočilo. No tak ja, bohužiaľ, troška vidím do športu. Ja som sledoval všetky druhy športu, samozrejme, že najviac atletiku. Ale sledujeme aj tenis, aj teda hádzanú, futbal, všetko, čo existuje. A viem, že treba, keď niekto chcel prísť behať, ja pozývam všetkých Hlohovčanov na 3. základnú školu, kde je dobrá, nová, tartanová dráha, 250-metrová. A riaditeľstvo školy a učitelia sú veľmi radi, keď tam niekto príde a môže tam byť. Môže tam byť, až dokáľ sú tam zamestnanci. A upratovačky odchádzajú až večer, keď je škola všetko ukľudne, keď sa už zhasí. Čiže na našom atletickom ovále sa dá behať robotné deti, keď nie je školská telesná výchova. Inokedy sa môže behať, ale keď je školská, musíme dať priamo škola. Ale povedzme, ľudia, keď si chcú zabehať sami, alebo s detičkami, alebo si povedzme, chcú spraviť také, by som povedal, také rodinné nejaké súťaže, budú veľmi radi privítaní na 3. základnej škole na Pielcanovej ulici, teda na Novej 4. Fratačania, kde to je. A kedykoľvek majú štadióny k dispozícii.
Zahádzanú, tá sa musia prihlásiť aj na futbale, ale ja hovorím o atletike a keď sa náhodou niekto, môže sa obrátiť osobne na mňa, ale ja mám veľmi dobré kontakty s touto školou a veľmi sú radi, keď tam chodia ľudia a bežkajú. Vy ste spomínali teda, že ste si sami robili rôzne dráhy. Teraz hovoríte o tartanovej dráhe, to už sú také tie modernejšie rôzne povrchy. Ale voľakedy sa behávalo len na tej škváre. Čiže na škváre. Ja keď som nastúpil na druhú základnú školu, čo tedy bola ako na kamene, tam ešte tá cesta nebola vyasfaltovaná a vedľa chodníček, ja som si na ten vedľa cesty vymeral 60-ku, 50-ku a keď som si vytrvalostné behy, tak som behal po ulici, kolón dokole. Ja som bežal prvý alebo posledný a po chodníčku sme bežali hore dolu. Alebo behal som vytrvalostný beh medzi mostami. Vybehli sme na železničný most. Ja som troška prestupoval niektoré pravidlá a tam sme prebehli po hrázi a kolón dokola sme obehli v moste hlavnom, čo ide ako cez Váh. A tak keď sme si vymerali dráho, to bol náš vytrvalostný beh. A našli sme si možnosť behať, len sa vám muselo chcieť. Asi teda ste boli aj o mnoho zdravší, keď už sme hovorili aj o tom, že je to aj o zdravej životospráve. A v podstate aj ten povrch bol pre vás priateľnejší, čo sa týka nejakých nárazov do nôh a podobne, že nemalo by sa asi utekať na asfalte alebo na betóne, ale skôr by teda mal byť ten povrch. Áno, vyhýbame sa tomu, keď nemusíme. Bohužiaľ, narobili na školách asfaltové ihriska. Ja viem, že škvára bola akože nepríjemná, keď sa tam padlo, že to bolo škaredé. Ale ten tvrdý dopad, asfalt, to je na kĺby ako veľmi nepríjemné, nebezpečné. A mnohokrát ľudia behávajú po asfalte, aj po ulici, ale keby vybehli hovoriť na ten náš štadiónik, je to veľmi príjemné, tam sa cíti, ako keď má mach pod nohami, laholinko, mekučko a človek sa kontroluje, koľko som odbehol, viem si to stopnúť, viem si to odmerať, viem sa kontrolovať, tak ja ešte raz by som pozýval Fraštašanov, prídite. A keby ste náhodou potrebovali merať čas, ja som vám ochotný kedykoľvek. No, vy ste aj priniesli rôzne pomôcky, tak nám ukážte, ako sa voľakedy rozhodovalo, s čím sa počítalo, potom ako tá technika vám pomáhala. No, tak voľakedy toto boli sovietské stopy, naťahovacie samozrejme vec a ešte veľmi, veľmi kvalitné, tá sa dali merať naraz dvaja, pretekári, traja, ale sa dalo na ňu odpočítať, to sa človek musel naučiť. No potom neskôršie som mal jedno takého priateľa, čo by poslal takéto by som staromódne, ale išli len na baterka a mohol som s nimi chytať, čo som chcel. No a potom som si obstaral stopy, na ktorých sa dá už aj 100 ľudí môže chytiť, ale bohužiaľ, vypadla mi baterka, teraz dobre, že som to zbadal, lebo keď bude jarný beh, musia byť v poriadku. No a takéto všelijaké iné drobnosti sme používali, takéto stopky sme merali čas. No a on sa to dá odmerať aj na obyčajných, keď to človek chce len také, by som povedal, že nie je presné, len pre seba kontrolu. No a vy ste priniesli aj jednu takú zaujímavú pomôcku, ktorou vlastne ste odštartovali niekoľko pretekárov. Ukážte nám to. Ako ten akt vyzerá s tou píšťalkou? Ja myslím takto, že áno, toto bolo najjednoduchšie, pretože to človek musel nosiť stále, to bolo na všetko. Ja som s tým chodil, hádam, no keď som sa, nechcem páč, zobudil, som si musel dať píšťalku, a keď som išiel do školy, lebo niekedy som mal, povedzme, aj 5 hodín telesnej výchovy, tak tá píšťalka bola môj priateľ a stále môj sprievodca. A ja som normálne pripravil sa, pozor, a zapískali sme. No, zapískajte. Takže pískali sme normálne a týmto sme štartovali, ale týmto sme upozorovali, týmto sme zvolávali. A teraz, keď chodím na pretek, keď píšťalku znova nosím, lebo keď som deti upozorili, aby dávali pozor, že sa tu niečo deje, tak im zapískame. Tak ste ich vlastne utíšili. Áno, to je taký veľmi výborný prostriedok na všetko. To bol a... Ale nesmeli ste byť blízko železničnej trate, že? Práve to chcem povedať, že som prišiel na železnicu stanicu v Lohovci a tam sme nastupovali a ja už som písal, aby sa strel... A prišiel pán výpravca a hrozil sa mi, ako keby už štartoval vlak. Ale o to sme sa ospravedlenili a poprosili, aby sa nehneval. A máte krásnu spomienku. Ale áno, áno. Takže píšťalka je to náš väčší sprievodca.
No ale rozhodcovia, alebo teda štartéri rôznych behov, mali potom aj také tie zbrane maličké. Ja som to aj chcel doniesť, som to nesiel nechať, mám dva depištole štartovacie doma. A som nesiel, že povedal, že som nejaký mafián. Lebo sú to také obyčajné... Máte zbrojný preukaz? Mám, ale ako rozhodcovský. Rozhodcovský. Ten by ma ako opravňoval, aby som to mohol ukázať. Ale mám ich doma dve, mám náboje a keď je treba, tak povedzme, že sú preteky také alebo onaké, tak to ja už ja každým obstarám. Dve pištole máme a tých nábojov máme stále dostatok. To je na náboje? Áno, to mám také na tej poplašníkovej. Sú už teraz zomrá lepšie také. Mám tu jedného priateľa, vojnička, Janko Šiška. Ten už má také modernejšie, bo ten sa už teraz zaoberá atletikou, to by som povedal novodobejšou. Už, ale ten má aj lepšie štartovacie. Ale potom sú aj také, na také, by som povedal, že už len na také papiere. Sú to tie štartovacie pištole, to je oveľa výhodnejšie. Ale ja mám všetky staromodné, ja som ešte by som mal človek z toho starého vydania a ešte to nesahádzujem. No a keď hovoríte zo starého vydania, tak vy ste asi robili aj rôzne štatistiky a zapisovali sa tie rekordy asi všetko v písomnej podobe, pretože neviem, no teraz sa to robí všetko na počítačoch, ale to, čo bolo na papieri, tak to sedelo, že? Ale museli sme si kúpiť písací stroj a ťukať, klepkať. Aha. A keď sme robili, povedzme, rozporadali sme krátske preteky u nás v Lohovci a bolo to treba 14 rústiev, tak teda všetky výsledky, nastroji, rozmnožiť. To už som musel ísť volať, že poprosím námestský úrad, alebo kde mi to rozmnožili a som to musel rozposielať do 12 telovýchovných jednot výsledky. Takže my sme s tým strávili veľa času. Neradi sme veľmi usporiadali preteky, lebo s tým bolo veľa roboty. Ale robili sme to. Sa všetko písal ručne a tabuľkami a tak by som povedal, taká iná robota to ako teraz, čo sa človek díva, tak sa to je zázrak. Už to ani tak nerozumieme. Nerobíme s tým, čo tí moderní ľudia robia. Spomínali ste, že pridali sa niektoré druhy športu, napríklad ten floorball, že to voľakedy nebolo. Je teraz teda veľa disciplín, ktoré pribudli. Niečo aj odbudlo, že čo už sa vôbec, povedzme, teraz nerobí? Áno, odbudlo. Nerobí? Viete, keď som ja ešte bol taký, by som povedal, taký nadšenec, mladučký, tak u nás sa hádzal disk, my sme museli to ešte do hlavovské hry, tak každý sa trocha snažil. Hádzali sme dokonca oštepom. Ale potom sme to museli zakázať, lebo sme, to bolo nebezpečne zjadno a nemali to ľudia, ani mohli to trénovať. Ale to ľudia sa vyhovárali, dokonca keď sme chceli, že vrch guľov, no ale tak to už guľa sa dala, to nebol problém, ale ten oštep a disk sme hádzavali. Potom sa začala chôdza robiť. Tu bol taký nadšenci, že to bola, kedy boli ako ostrastvo pán Burco, pán inžinier Burco, čo teraz ešte taký, by som povedal, pán v roku, ktorý má nad 70 a ešte sa stále venuje tej chôdzi. Takže tedy taká meka bola Lohovci na tú chôdzu. On bol tedy riaditeľ drôtovne a mal tam možnosť a aj zamestnával jedného pána, volal sa Milan Belko, to bol Trnavčan, ktorý ten ako začal tú chôdzu trénovať. A bolo to dosť šikovných chodcov. Ešte tu aj ostali, by som povedal, také, by som povedal, skupiny ľudí, ktorí tomu ešte stále holdujú. A je to pekné, že sa tento druh športu, ktorý u nás bol veľmi, by som povedal, na olympiádach a svetových fórach práve najúspešnejšia disciplína chôdza. Takže to bola taká zásluha toho pána inžiniera Jožka Burcla, Milana Veľku, no a takých nadšencov, čo tu ešte boli iní, čo tu chôdzu robili. Aj teraz viem taká pani, ktorá patrí medzi seniorky a patrí medzi, by som povedal, úvodzok a poviem, svetovú špičku, ale tých starých dám. Povedzme, že už má na 40 rokov a také dámy už málo pretekajú. A ona bola druhá v Európe, ale medzi tými starými dámami. Určite, že medzi mladými by to nedokázala. Ale má zase také dievčatko, ktoré trénuje a hovorím, taká skupina, ktorá je okolo toho pána Burcla, sa to chôdzo stále zaoberajú. A taký, čo majú záujem u atletiku teraz, tak začali chodiť tak Jankovi Šiškovi do Vojničiek. Tam je jeden pán, taký nadšenec. A ten je taký, by som povedal, organizátor atletiky v našom okolí a dosť detí tam chodí,
čo aj ja z Lohovca poznám, čo tam niektorí chodia a celkom úspešne. A ja som veľmi rád všetkých týchto vysomých, týchto nadšencov chválim a pozbudzujem. Vy stále hovoríte, že taký priateľ a ten bežec a ten, ktorý má už nad 70, ale teda keď môžeme prezradiť, vy nie ste v kategórii tých 70-tníkov. Vy už ste v inej kategórii. Bože, bohužiaľ, ja už mám toľko rokov, že na našej ulici som druhý najstarší a naša ulica je veľmi veľká. A hovorím, má srieborný stupienok v starobe. 90 som mal v novembri. No a dokiaľ mi to zdravíčko dovolí, dotiaľ sa stále ešte ako tak trošička s tým športom zaoberám. Pomáham pri organizovaní, či už sú to hlohovské hry, škola, školy, či je to, povedzme, jarný beh, jesenný beh, alebo iné podujatia, ktoré existujú, tak sa im ešte do toho troška montujem. To je obdivuhodné v tomto veku naozaj, že ešte máte tú chuť a ten entuziasmus do toho a nezištne. Proste, že nechcete za to nič a že vás to stále baví, to je obdivuhodné. A viete, čo je ešte zvláštne? Že máte fakt dobrú pamäť, že si toto všetko pamätáte. Vlastne hovorili ste nám tu niektoré roky, v 55. A tak ďalej, že si to ešte všetko pamätáte. Tak by ste nám možno ešte z tých spomienok mohli povedať niečo, čo si tak vážite, čo ste možno dosiahli vy, lebo o vás sme vlastne teraz ešte nepočuli, že v bežeckej kariére, či ste dosiahli niečo, čo si veľmi vážite. Alebo takú drinu, čo ste museli vynaložiť. No tak ja som sa trošku venoval takému orientačnému behu, lebo som bol učiteľ geografie, zemepisu a telocvikár a bol tu jeden výborný pán, taký pán Ďurec, už je u pán Vička, tam už robí tú turistiku v Svätému Petrovi. Ale ten nás získal veľa a my sme získavali žiakov, on terén mapa Buzola, to bolo naše. A ja ako jedenkrát som s ním bol vo dvojici, tým sa vo dvojiciach behávalo. A ten terén bol povedzme asi 15 km, ale bolo asi 7 stanovišť. A tu my sme, keď sme nastupovali na štart, to sme si z mapy museli opísať, kde sú tie stanovišťa do našich map. Sme si to zaniesli a o to sme ich museli hľadať. A niekedy sme poblúdili, my sme to už zakufrovali. Tak sa nám povedal, že neprebehneme 50, ale aj 25 km. My boli úplne vyšťavení, ale my sa snažili vrátiť naspäť. A mal som jeden taký, by som povedal, čo si spomínam, že som bol tedy v tej mojej kategórii druhý na Slovensku s tým pánom Ďurcom. A to sme boli tedy na táloch a že sa mi podarilo, medzi čo ja, bolo tam trvá 70 dvojíc nás bolo a sme boli s tým pánom, ale ten pán Ďurec bol lepší ako ja. On bol kartograf a on sa v teréne vyznal, ja som bol bežecky od neho lepší, tak sme sa doplňali a tak sme dosiahovali také úspechy. Aj moje deti. A dostali sme sa raz s tými deťmi až do NDR bývalej, a raz sme sa dostali na preteky, takýchto by som povedal, orientačných pretekoch a deti na to veľmi vďačne spomínajú. Čo ja videl, som rozbombardované Drážďany. Rozbombardovaný Berlín. My sme tam boli ešte, povedzme, tých 50-tých, 56-tom, 7-tom roku, v 8-tom, tedy ešte to nebolo také usporiadané. A takže to bola aj pre tie moje deti, aj pre mňa osobne taká odmena, že ísť a tam s nimi pretekať. A oni sa tešili, oni mi tlieskali, keď som neprišiel aj medzi prvými, tak mi tlieskali deti, lebo videli, že som prišiel zapotený, unavený. Ako aj oni, ale najprv som vypravil ich, tých chlapcov, tie dievčatka. No a takto, že ten beh sme spájali zároveň aj s vojenstvou geografiou, takto sme sa hrávali. Takže toto bol taký bonus pre vás asi. Áno, áno. Viete čo, ja som tiež chodila veľa na bežecké podujatia, aj na rôzne štafetové behy a tak ďalej, ako redaktorka. A všimla som si tam jednu vec, veľmi pozitívnu vec, že tí športovci, bežci mali vytvorenú takú svoju bežeckú rodinu. Tešili sa na ďalšie preteky, porozprávali sa tam, porozprávali si aj o rodine, čo je doma nové, čo je v práci nové.
Nebrali sa vyslovene ako súperi. Samozrejme, že každý si chcel ten svoj čas ustrážiť. Ale nevidela som medzi nimi také súperenie ako niekde v ringu, ale videla som ich naozaj ako jednu rodinu. Zažili ste to aj vy takto? Ja, áno, akurát som spomínal, že keď chodím ešte ako rozvodca a stretávam tých ľudí, ja ich mám ako svojich príbuzných skoro, a to sú desiatky ľudí. Alebo napríklad by som spomenul kolegu Klačanský pán učiteľ, Vilko Hrčka, chlapec nad 70. A organizuje, teraz organizuje 50. ročník skokanské latky. On tam prišiel ako taký mladý chlapček, začal tam hrať futbal a potom sa pustil tak do atletiky, ale pretože tam nemala žiadna atletická dráha, tak si ju urobil, spravil. A pretože mali veľmi malú telocvičnú, tak skákať do výšky a začal Klačanská latka. No Bože, aký to malo ohlas a vydržalo to 50 rokov. A bude to zajtra piatok, tam je 50. ročník a ja tam už nechodím rozhodovať výšku. Keď som chodil na Pravdu televíziu rozhodovať. Už som rozhodoval behy, alebo som sa dostal na výšku. Ja som bol malý, tak som látku jedol si, ale keď tam skákali, tak vysoko. Ale ako rozhodca som býval, napríklad pri rekorde Československa, keď sa skákal do výšky a ja som tam bol prítomný. A vždy som mal z toho úžasný radosť, keď som vie Sotomayora skákať, lebo keď som videl jen takých tých velikánov. Ako starý pán som išiel teraz na skokanskú latku do Banskej Bystrice, ešte pred dvomi rokmi som sa ešte bol na nich dívať. A že to nás ako si spája, tá telesná výchova a to rozhodovanie a tá spolupatričnosť, my sa tam cítime teda ako keby sme boli svoji. Je to veľmi cítiť aj z vášho rozprávania, taká radosť a taký optimizmus. A na rozdiel od iných seniorov, iných dôchodcov, to asi, za tým je asi ten pohyb a asi ten šport. Ale áno, áno, tak ten pohyb i nám je teda, by som taký prvoradý. Len bohužiaľ, tak to nejde tak, ako by sme chceli. Bola kedy... Keď som niekam išiel, som predbiehal ľudí, som predbiehal hen toho. Teraz ja som nemusel biehal, som sa ponáhľal. A teraz ma hen ten, čo je? Ja idem tak nákladný, a on ide jak rýchlík. A človeka to až tak mrzí, že čo to je? Ale potom si poviem, no tak to musí byť. Ale hlavne, že ide, že sa nezdáš a že bojuješ a že sa snažíš ešte voláčo teda byť užitočný. A stále hovorím, docela dobrý lokál, môžem ja inému pomáhať. Aby mne nemuseli pomôcť, ja radšej inému pomôžem, keď sa to dá. No keď sa nedá, musím už pár, no tak je už osud náš, ale dokáže sa dá hýť sa človeče. To myslím, by sme mohli aj ukončiť toto naše rozprávanie týmto vašim slovom, že hýb sa človeče, pretože to bude asi aj taký apel pre našich divákov, aby naozaj prišli, či už na bežecké alebo iné podujatie, ktoré sme tu v našej relácii spomínali. No a napriek tomu, že rôčky utekajú, tak vám želáme veľa zdravia, veľa pohybu a veľa optimizmu. Ďakujem pekne a som rád, že som vás poznal, Martinka, ak vám takto môžem hovoriť. Ďakujem veľmi pekne. Lebo viem, že sa ešte stretneme, aj že to nemusí byť akurát tu, ale že sa stretneme vlade na ihrisku alebo na nejakom podujatí športovom. A ja by som zároveň chcel pozvať všetkých tých, ktorí nás uvidia, aspoň v tej hlohovskej televízii, je to 24. apríla. Budeme v Pánskej záhrade. A že nemusí byť človek prvý. Ja hovorím, lepšie byť posledný, ako sedieť v vlade doma za pecov. A keď som na tých pretekoch aj posledný, ale som to dokázal. Nesmieme sa zdávať. My to dokážeme. Dokážeme aj s prvým jarným slniečkom, pretože teraz ste pozývali na jarný beh. Áno, áno, áno. Ďakujem pekne. Veľmi pekne za milé rozprávanie. Dúfam, že ho ocenili aj diváci Hlohovskej televízie a že v diskusnej relácii medzi nami budú s nami aj na budúce. Dovidenia.